Moje povolanie je dosť náročné a veľa cestujeme a mám naozaj veľmi málo času na relax, ale keď mám, tak naozaj sa snažím relaxovať. Aj napríklad takým tým bežným upratovaním dokážem zrelaxovať pri dobrej hudbe alebo len tak si posedieť niekde v prírode. Hudba je môj koníček, zároveň živobytie. K hudbe som sa dostala vďaka rodičom, ktorí mali k hudbe veľmi blízko a samozrejme, že nás aj vychovávali v tomto duchu. Mne sa ušiel nástroj violončelo, je to úplne ten najkrajší nástroj na svete. Neviem sa rozhodnúť medzi žánrami, pretože vďaka Bohu ani nemusím. Tým, že sme vyštudovali všetci v našej kapele klasickú hudbu, tak sme sa nemuseli nikdy rozhodovať, či budeme robiť jazz, alebo budeme robiť klasiku, alebo folklor, pretože na našich koncertoch zaznie všetko. V kapele je 8 a každý člen má svoj názor na hudbu a má svoje nápady, ktoré väčšinou teda predostrieme, keď sa stretneme. A na to je tu kapelník, to je môj manžel Ernest Sarkozy, ktorý dá sa povedať, že je taký najodvážnejší, čo sa z nás týka, ktorý prichádza s takými úplne najodvážnejšími nápadmi. A je pravda, že v konečnom dôsledku sme, aj keď na začiatku sme pristupovali k tomu, že no tak neviem, Ernesto, to naozaj myslíš vážne, tak nás presvedčil, že tie jeho nápady sú dobré. Predstavenie Carmen je predstavenie, v ktorom má úplne rovnakú dôležitosť dve zložky majú, a to je teda tanečné a hudobné. Sú to vlastne árie známe, hudba je na tému Georgea Bizeta. Samozrejme spracované úplne na ten náš spôsob a podobne ako v hudbe zaznejú rôzne druhy hudby, tak rovnako aj v tom tanci sa to rovnako preukáže, pretože tam bude klasický balet, bude tam moderný balet, folklórne prvky, takže diváci sa budú mať na čo tešiť.